Ležím na chrbte, ruky vedľa tela. Priťahujem špičky s nádychom, hlava k hrudníku. Výdych, uvoľním. Nádych hore. Výdych, uvoľním. Druhý cvik. Pokrčím koleno, jedno koleno, vytočím von, naspäť, vystriem nohu. Druhé, naspäť a vystriem nohu. Najprv ho vrátim, až potom vystriem nohu. Tak, dobre. Tretí cvik, pokrčím obidve nohy. Vytáčam obidve kolena do jednej strany, hlavu do druhej. Na stred a druhá strana. Kolena do jednej strany, hlava do druhej. No. Dobre. Teraz trochu od seba chodidla. Zdvíham panbu. Matúško, viac si daj od seba nohy. Tak, no. A poďme. A sťahujem zadok, sťahujem brušné svaly, sťahujem brucho. A výdych dolu. No. Dobre. Potom cvik na dýchanie, to je aj s vystretými nohami. Takisto priťahujem špičky, sťahujem zadok a brucho. Uvoľním nádych a s výdychom pritiahnem špičky, sťahujem zadok a brucho. Pri nádychu uvoľním, s výdychom sťahujem aj zadok, aj brucho. To isté s pokrčenými kolenami. Nádych v kľude, s výdychom sťahujem zadok a brucho. No dobre, na brucho sa dajte. Rovno si ľahnem. Tak, čelo opreté o podložku. Ruky pod čelo, tak jak Matúš, a zdvíham sa hore. To sme nebrali. Ale brali. Dneska nie. Áno, len ste mali za hlavou ruky. No, dvíham sa hore. Nádych hore, poriadne, výdych dolu. Nádych hore, výdych dolu. Ruky vedľa tela. Dvíham hlavu, ramená, ruky hore, lopatky tlačím k sebe. Nádych hore, výdych dolu. Nádych hore, výdych dolu. Dobre, ruky pred seba. Zdvihnem ľavú ruku, pravú nohu. Vystretú. Pomaly, nesáčem ju tam. Pomaly ju položím. Dobre, pokrčím jedno koleno. Málo dvihnem od podložky, iba trošku. Položím a vystriem. Druhé koleno pokrčím, trochu dvihnem. Naspäť a vystriem. Dobre, teraz mačací chrbát. Tak. 90 stupňové uhly máme. Idem hlava v predĺžení chrbtice.
Nádych. S výdychom hlava dolu, stiahnem brucho. Nádych hore. Prehnem sa, ale nezakláňam hlavu a s výdychom dolu a stiahujem aj brucho. A vyhrbím sa. Dobre. Teraz tu ten istý cvik, ľavá ruka, pravá noha. Nie toto. To, čo ste robili. Ľavú ruku dvihnem, pravú nohu. Tak. Pomaly ju položím. Dobre. Teraz. No, ostaň tak, jak si bol. Ľavé koleno k pravej dlani. Naspäť. Ruky zostávajú. Sadnem si na päty. Poriadne sa natiahnem. Druhá noha. Do šikma. Naspäť. Sadnem si na päty. Poriadne sa natiahnem. Dobre, posledný. Vytáčam päty do jednej strany, pozriem sa za nimi, naspäť do druhej. Pomaly to robím a ťahom. No, dobre.